Peťo, ahoj. Pekný podvečer. Prosím, takisto samozrejme tá istá otázka, prečo a čím? Dobre, prepáč. Prečo a čím ťa oslovil ten projekt? Môžeš sa postaviť na loptu, my sme pred chvíľočkou videli, že sa to dá. Tak skús teda prezradiť, akým spôsobom je tebe blízky projekt Zasad strom, Make a Home. Tak mne sa páči ten environmentálny podtón tohto, alebo teda hlavný tón. Páči sa mi, že niekto chce robiť niečo pre prírodu a páči sa mi tá myšlienka sadenia tých stromov, takže ja chodím dosť často do tých Tatier a oni vyzerajú dosť smutne a ja dúfam, že aj týmto podporíme rast prírody. Na budúci rok, niekedy v máji, sa už budeme pozerať na obrázky krásne zasadených sadeníc vašich stromčekov. Ja vám ďakujem za pozornosť. Peťo, počkaj, ty máš stužku, alebo? Nemáš stužku. A máš mobil? Máš mobil? Tak počkať. 8877 SMS-ka na 8877 a teraz v lese alebo v meste? V lese. Daj les, medzera. Ak chceš podporiť svoju pesničku, tak song. Dobre, píšem song. Peťo Cmorík, odoslať. Toto sa práve stáva, to je historická udalosť. Peťo Cmorík si práve kúpil tiež svoj vlastný stromček. Za to môže dostať tú stužku. Symbolickú zelenú stužku, samozrejme. Ďakujem pekne, áno, to je dobrý nápad, ten potlesk. No, ja mám snáď už len poslednú otázku. Podarilo sa vám tú projektovú pesničku Milión stromov nacvičiť? To budeme za chvíľku, zahráme ho hneď ako prvú. Výborne, ja vám budem držať palce, ďakujem pekne. Na javisku je Peter Sonic Band a začíname projektovou piesňou, ktorá sa volá Milión stromov, alebo Zasad strom, Make a Home. Si synom podstaty, nemýlil čas. Cítim, že treba ísť za jeho myšlienkou, zasadiť na zemi milión stromov. Položiť semienka matke zemi na tvár a živoj poprosiť o lásku pre ten dar. Cítiť a všetko podstatné spokojnou žiť. Milión stromov ľudský dar, milión stromov zmení tvár našej milej matky zeme. Milión stromov ľudský dar, milión stromov zmení tvár našej milej matky zeme. To už si tak milujeme, milión stromov. Milión stromov. Milión stromov. Milión stromov. Učíš sa srdiečko moje, počúvaj, ako tie stromy rastú